Pripravím fašírky z mletého bravčového mesa a zemiakový pire. Meso si pomeliem. Do toho pridám cibulu, roztlačený cesnak, soľ, korenie, rázcu a namočené žemle vo vode, vyžmykané, pridané a všetko dobre spracované. K tomu ešte vajíčko. Dosypem tam strúhanky podľa potreby. Keď to dobre ručne spracujem, tak si namočím ruky do vody a vypracované cesto si prichystám a budem tvarovať fašírky o veľkosti 50-70 gramov. To je taká miera. Navlhčené ruky. Takto. Teraz ich roztlačím. Pridám do misky, ktorú mám vymastenú masťou. A nechám piecť v rúre na 200 stupňov 5-10 minút. Keď sú upečené, vyberiem. Prichystám si píre tak, že zemiaky nasekám, dám variť, zalejem horúcou vodou, pridám tam soľ, rázcu. Keď sú uvarené do mäka, scedím a potom do scedených pridám mlieko a opäť zohrejem. Keď je to teplé, zoberiem si a popuším ručne, tak, aby ostali aj trošku zemiaky hrubšie. Aby to nebola úplne kaša, ale vznikne takéto píre. Toto píre je takto. Ja si ho pridám na tanier. K tomu dáme fašírky, už upečené. A pripravujem k tomu aj takýto šalát z kyslej kapusty, cesnaku, do toho pridávam olej, trošku soli, dochutím korením
A ešte, keď chcete pikantnejší, tak môže sa tam dať čili papričky a hodí sa to výborne k takýmto fašírkam. Recepty nájdete na alium.sk.